Titulu predstaviť. V modrom rohu stojí Alexandra Plamenová-Tončeva, ktorá reprezentuje Desant MMA Varna. Jej tréner je Nikolaj Dobrodružanský a jej momentálna profesionálna bilancia je jedna výhra a jedna porážka. Dôležité však povedať, že to je zlatá medailistka na IMAF World Championship 2016. Jej aktuálna váha 51,2 kg. Dámy a páni, Alexandra Plamenová-Tončeva! Snake Team. Jej trénerom je Cyril Diamante a je momentálna bilancia aj dve profesionálne výhry. Dôležité je povedať, že ešte nikdy neokúsila prehru a je to európska šampiónka amatérskeho MMA. Včera na váhe 51,8 kg a teraz už všetci spolu. Dámy a páni, Camila Rivarola! Hlavný rozhodca tohto zápasu je Zdeněk Ledvina. Ladies, come to me. Yeah. Rules, dvě stejně vysoké. Rivarola o dva roky starší. Ním rozhodčíme je Zdeněk Ledvina. Judge. Ale nejdávnějšou zprávou tohto představání je, fight! Že tu sedí s námi aj Cyril Diabate, kterého poznáme z UFCčka, tak to je velké překvapení, že z něho přišel. Právě ta francouzská strana teda reprezentuje jej roh. A kto pozná tie staré časy UFC, určite pozná aj tohto vynikajúceho fightera, ktorý zapasil s menami ako Jimmy Manuva, Ilvir Latifi, Anthony Perroš, celá plejada vynikajúcich fighterov, Alexander Gustafsson, mohol by som takto pokračovať. Zatím Tončeva dobře začala, plavákem na dlouhou ruku, mu sa nedokázala vyhnúť Rivarola, ale nemělo to v sobě takovou sílu, že by jí to mělo otřást, tohle už je něco jiného. Ano, to byla pěkná výměna. Obě zápasy v tempu, Rivarola se už v tuto chvíli dostává do kontroly středu klece, což má ráda ve svých zápasech. Rivarola stále využíva ten svoj predný jab, teda priamý úder. Tončeva hodne agresívny. Áno, videli sme tam pravý hák, ktorý vyletel naozaj prudko. Teraz Rivarola videla tam nejakú skulinku a zautočila. Úplně čeká na pohyb Tončevy, ten zatím ne, že by nepřicházela, ne, takový nějaký právě čeká Kamila. Ano, tato bojovnička velmi pěkně čítá svoju protivničku, jde do těch counterpunchů, snaží se najít, jako teda s tímto jabem, otvorené místa. Tončeva skoro jde, jako keby chtěla ukončit ten zápas nějakým drsným knockoutem, zatím nepadl ani jeden tento tvrdý úder. A ďalšie naznačenie tej pravej ruky, pozrieme sa na tieto overhandy. Ale to už opravdu Camila Rivarola dobře čte, jenom na začátku. V podstate vedela, že tam môže přijít hrozba, dává si na to pozor od té doby. Áno, sú to také z Tončovej strany trošku malicherné pokusy, keď naozaj ten úder smeruje niekedy až 20 cm, ale teraz ju dokázala chytiť a cíti šancu. A ďalší úder. Trefila tam, z toho nábehu už to vypadalo, že to bude marné z jej strany, ale nakonec je to presne naopak. Áno, rozhodla sa natlačiť na superku a to sa jej vyplatilo. Ďalšia kombinácia, tentokrát iba pravá ruka bola v hre.
Liberola využívá frontkicky. Low kick. Áno, jedna, prvá, druhá, ukončená low kickom. Zatiaľ vyrovnané prvé kolo. Vidíme pekné momenty na oboch stranách. Rivarola skôr technickejšie. Kolikrát promáchala Tončeva. Blíží se konec prvního kola. Oho, krásné ukončení, výborný spodok. A zdvih, ktorý dopadol na líce. Tak přece jenom, jak se Tončeva snažila celé kolo tam propašovat, ten zadní úder, tak se jí to povedlo na konci kola. Na konci kola výborně nafejkovala ten úder, který šel nakonec dole. Rivarola hned dala ruku potom trošku dole a ako náhle ju dala dole, vykasovala pěkný úder. Takže ukončení kola na straně. Na straně Plamenovej Tončevej, čiže... Slušit podlahu v rohu kamerové Rivaroli a vše už bude připraveno na odstartování druhé části zápasu. Je to hodně nepřeměná, obzvláště na tom místě, kde jsou nalepené reklamy, tam to dost kouže. Ano, je to stále nepříjemné, keď si sa potrebuje fighter zaprieť, případně uniká z pozície, sa pošmykne. Zase agresívnejšie. Bojovnička z modrého rohu. Protože strategie u ní zůstává stejná. Nahánět soupeřku a snažit se tam dostat údery ze zadní ruky. A teraz další pěkný spodok. My sme videli prvý takedown. Tak nakoniec nie, veľmi pekná práca. Druhá roli. Ďalší nebezpečný pravý hák, ktorý bol zblokovaný, ale určite sa bude počítať. A teraz pekný counter punch. Predné ruky, ale Tončeva stále tlačí, stále tlačí. Cíti, že má trocha navrch v tomto zápase. Hello, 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 hello.
Marlo se sice snaží utíkat, ale je pravda, že oproti prvnímu kolu těch výpadů přichází mnohem víc. Ano, viděli jsme iba pár presných úderů, mohli bychom jich zrátat na možno na prstoch dvou rúk. Zatiaľ, pozor. Čo, tento úder je ďalší presne mierený. Rivarola to odblokúva, ale nie je to úplne čisté. Hlavne tie údery, ktoré sú najprv na spodok, potom na vrch. Začína to mixovať krásne. Pokus o spinning backfist, ktorý ale minul cieľ. Stále je to hodne v tempu tobou bojovnic, pretože tá presnosť tam zase tolik není. Áno, nevideli sme za niečo vyše 8 minút ani jeden pokus o takedown. Videli sme iba taký krátky clinch, to trošku naznačený lakeť. A zase ten natlakový štýl boja. Hončeva sa teraz rozbehla, ale utržila úder. Už asi bola troška premotivovaná, sa zdalo. A krásny tiež lakeť. Presne takýmto lakťom pre pamätníkov ukončil Chris Weidman Munoza, keď na ňo Munoz nabehol a on to iba vystrelil takto. A to bol pekný zdvihák Rivaroli, ktorá sa zdá sa vracia do hry. Čo sa aj prejavuje. A výborný slam. A celou minutu před koncem druhého kola se dostáváme konečně na zem a můžeme tady vidět souboj obou dvou, protože na tom je lépe v těch přechodech. Ano, tento takedown může být jednou z klíčových věcí celého zápasu, keďže prvé kolo bylo vyrovnané, druhé ale už je na straně modrého rohu. Dobře stává. Výborné. Musí si dávat pozor na kolono, chvíli tam zůstává v klinči a bylo to hodně nepříjemné. Ano, přesně při těch únikoch tam ostává trošku priestoru na jeden či dva údery. Ale přijde mi, že ten neortodoxní styl Tončevi prostě nevyhovuje. Snaží se být jako keby nějaká nepředvídatelná. Vieša to spodky, vrchy, videli sme takedown, videli sme nejaké besilé veci, spinning back elbow, prepáčte, spinning back fist. Zaujímavé z jej strany, Rivarola sa stále drží svojho gameplanu, stále ide veľmi technicky, uniká, čaká na chybu supera, veľmi dobrý predný jab. To ostatne môžeme vidieť, že si niekoľkrát Tončeva nabiehla pri tých svých útocích na přední ruku. Áno, Tončeva dvaží trikrát presne, tu vidíme ten útok lakťom. Druhé kolo na strane Tončevy a Kamila musí ukázať poriadne tretie kolo, aby presvedčila bodových rozhodcov. Prípadne samozrejme, ak príde ukončenie, tým lepšie. A rovno agresívny low kick. Tak. Toto tretie kolo môže prísť peknú prestrelku. Môže priniesť. Prestrelky ženy umí, to už sme si niekoľkrát přesvedčili. Dávajú do toho, koľkrát je mnohem víc než pánové. Áno, Rivarola začína čoraz viacej používať zapať lakte pri útokoch. Asi vie, že to bolo na tú hranu hlavy. Je to veľmi nepríjemné. Po týchto úderoch sme videli aj pár knockoutov. Tak to bol taký judoistický premec skôr.
Tončeva sa strašne tlačí na Rivarolu, ktorá vidí, že keď bude používať tie lakte, môže sa stať, že na ňu nabehne až veľmi blízko. Ako náhle by ten lakej dopadol na nos v prípade návradu, urobil by obrovský problém. Superke. A bol taký nemastný, neslaný polo výpad na takedown. A ďalší lakeť, presne ako som hovoril. Si to rozmýšľa. Rivarola zasa, že prebrala opratý zápas v tretom kole. Je presne čo a zatiaľ, podľa môjho názoru, lepšou. Ďalší lakeť, presne. Už asi štvrtý v tomto kole. Vidíme, že tento úder bol iba taký znúdecnosť skôr na prechod do klinču. Sviežejšie v druhom kole. A pekný zdvihak od Tončevu. Rivarola pred chvíľou pekne, ale hneď utržila ranu. Pred chvíľou pekne naznačila útok rukou, ale nakoniec toho bol low kick. Takže bychom šli na zem, vypadá to tak. A nakoniec single leg sa podarila. Sme opäť na zemi. Keď už sa zdalo, že Rivarola udrží tú stabilitu, nakoniec sa ocitla na chrbte a musí opäť niečo viac ako minútu pred koncom zápasu musím opäť stať a pokúsiť sa niečo ešte urobiť. Áno, vidíme pekné upkicky. A krásny upkick, tak toto bolo. Veľmi pekné zo strany tejto francúzsky, alebo ak chcete švédky. Tu záver tohoto zápasu, tak tejto opravdu pozbudilo nejenom fanoušky, ale myslím si, že i bojovnice. Áno, vidíme naozaj krásne tretie kolo a ocenilo to aj publikum. A krásny round kick. Tohle už možná bude na férovku v závěru zápasu. Áno, Tončeva sa snaží už ukončiť tú poslednú 30 sekundovku, dokonca už 10 sekundovku vo veľkom štýle. To isté aj Rivarola, tieto zápasničky si doslova nič nedarujú. Lakeť, lakeť. A videli sme úplne krásne ukončenie, tak vidíme, že aj tieto krásne David vedia, čo je to poriadny boj. Také sme mohli vidieť, jak to Rivarolu niekde na 3. minúte 3. kola začalo baviť, usmívala sa pri tých úderech, už vedela, že si dokázala podívať na výpady své soupeřky a pohlídala si to, takže sa na to môžeme podívať. Áno, doslova si to užívala aj na konci veľký úsmev na tvári, aj keď je to veľmi, vidím, je to pekný premen. Z akčného filmu skôr. Už bolo skoro na Fergusona. Áno, tu je krásny upkick, ktorý dopadol presne na bradu.
Ano, Tony Ferguson je známý tým, že robí takéto ninja movie. No a bodování od tohoto zápasu. Bude to velmi těsné, obě fighterky dvíhají ruky. Samotný Cyril Diabate prechádza oktagonom, sám nevie, ako to mohlo dopadnúť. Nechme sa překvapiť, pretože oficiálny verdikt tu máme. My sme pripravení vyhlásiť výsledok. Bolo to naozaj namáhavé spočítávanie bodov, bol to krásny zápas, ktorý sa odhrával celý v postoji. No a dovolte mi vyhlásiť rozhodnutie rozhodcov, a to znie nejednohlasná remíza. A máme tu remízu. Videli sme na tvár ako po bojovničok skôr, ale Tončevič je trochu viacej sklávaná, ale zrejme to bola naozaj zaslúžená remíza. Veľmi, veľmi ťažké rozhodovanie, hlavne prvé kolo bolo veľmi vyrovnané. Druhé podľa mňa skoro išlo na stranu Končevi, tretie Rybarola. Niekedy je naozaj radosť nevých rozhodcov v takýchto chvíľach. Dámy a páni, všetci diváci pred televíznymi obrazovkami, dovolte, aby som teraz ohlásil krátku prestávku.